Dámy a páni, ja plne podporujem akýkoľvek návrh zákona, ktorý zabraní tomu, aby na Slovensku sa zavádzala nová forma diskriminácie ľudí na základe, pretože máme celku dobrý antidiskriminačný zákon a ja žasnem, ako na verejnosti úplne v pohode dnes komunikujú zamestnávateľia, že oni budú zamestnávať alebo preferovať zamestnávať iba očkovaných. Je to absolútne v rozpore s legislatívou. Ak to chcete, aby to tak bolo, si to musíte upraviť, ale dnes je to tvrdý atak na vnímanie toho, že ľudia sú si rovní. A druhá vec, áno, ja plne súhlasím s tým, že tá kampaň Vakcína je sloboda, to bol neskutočný podvod a som prekvapený, že sa na tento podvod podujal najvyšší ústavný činiteľ. Myslím si, že Zuzana Čaputová dlží ospravedlnenie ľuďom, pretože toto keby urobil súkromník, takúto reklamu, tak je to klamlivá reklama, sú za to pokuty. To, že sa na to podujal najvyšší ústavný činiteľ, považujem za nehoráznosť, pretože tí ľudia boli oklamaní a ja plne chápem frustráciu tých, ktorí sa zaočkovali a dnes sa cítia podvedení, že proste im nebolo sľubované toto. Hej, že budú musieť tretiu dávku, štvrtú, neviem čo všetko podstupovať. Dokonca sú vakcíny, kde je len jedna dávka a zrazu to nevedia vyriešiť, že ako má dostať tretiu, keď pri Johnsone len jedna bola, tak idú to mixovať a koktejly. No a toto naozaj si myslím, že je nehodné prezidenta, že sa podujal na takúto marketingovú kampaň, ktorá nebola od začiatku pravdivá a myslím si, že dlží pani Zuzana Čaputová ospravedlnenie všetkým ľuďom.